Enuma a príbehy, to ide neodmysliteľne dokopy. Proste kvôli príbehom som zakladala Edumu, kvôli tomu, aby sa príbehy dostali do škôl, k ľuďom, aby sa budovali mosty medzi tými, ktorí môžu a medzi tými, ktorí nemôžu, medzi tými, ktorí môžu a vedia a medzi tými, ktorí nemôžu a nevedia, že by mohli môcť. Tak práve a to bol ten dôvod, že tie príbehy sa začali tvoriť. Čo sa týka našich e-bookov, tak tú ideu tvorby e-bookov a ich pretransformovania do papierovej podoby máme ako myšlienku vedome už od, v podstate od vzniku v roku 2015-16. My sme najskôr začali so živými knihami, online živá knižnica. A ako sme začali robiť tú online živú knižnicu, ja musím povedať, že tam za tým stála Petra Naďová, ktorá vtedy u nás pracovala, ktorá hovorila, že a to by bolo super, keby sme spísali tie príbehy. Lebo tak nie každý pôjde na ten online priestor. Poďme na tie príbehy aj písané. Tak ona začala tvoriť prvé e-booky. Keď sme pripravovali takúto sériu e-bookov, tak potom sme, myslím, že v roku 2017 mali projekt z programu Erasmus+, kde sme mali možnosť s organizáciou Glavkov v Čechách urobiť české verzie príbehov, že preložiť ich do češtiny. A tam niekde začala tá práca s tými e-bookmi. A to, ako sme sa dostali k tomu, že zrazu tie e-booky sú v audiopodobe, že sú v rôznych jazykoch a že ako ich využívať práve vo vzdelávaní jazykov, tak zase je za tým jeden príbeh. Ja som matka dieťaťa, ktoré je adoptované. Práve si prinieslo aj do toho vienka všetky tie vývinové poruchy učenia, takže dyslektička, dysgrafička, dysortografička, poruchu krátkodobej pamäte, poruchu pozornosti, poruchu koncentrácie mala. A my sme hľadali rôzne spôsoby, nástroje, ako ju učiť. Vtedy som začala využívať to, že veď ona, keď jej to prečítam, akékoľvek učivo, tak ona z toho dokáže extrahovať ten obsah, že ona sa to vlastne dokáže naučiť. Tak som je robila, že audionahrávky a ona sa z toho učila a potom som je dávala, že audionahrávku a sledovala to v učebnici. No a postupne sme zistili, že už prestala sa ma pýtať, že mami, kedy mi to nahráš, ja sa potrebujem učiť. A potom som ju načapala pri tom, ako má otvorenú knihu, učí sa, a tak povedala, že toto som jej ale predsa nenahovorila. Prišla za mnou a dokázala mi povedať všetko, čo tam čítala. A vtedy som ju mala niekde, že toto je ten systém, ako my môžeme práve detské, ktoré majú vývinové poruchy učenia, učiť. A keď sme mali tie e-booky, ktoré som si hovorila, že bolo výborné, keď sme mali audionahrávky k tým e-bookom. Detská, ktoré práve majú problémy porozumieť čítanému textu, čítať s porozumením, detská, ktoré majú vývinové poruchy učenia. Pre nich by to bol dobrý nástroj na slovenčinu, tak nemusíme pracovať iba s tou učebnicou a s tou čítankou, ale poďme pracovať aj s takýmito príbehmi. A nielen to teda, že pracujem s príbehmi, ale aj tam jednu gramatiku vysvetliť a aj z toho dostanú to citlivovanie. Výsledok bol ten, že zrazu tu máme e-booky. Zvuk, slovo a obraz príbehu, projekt, ktorý prináša moderný spôsob rozvíjania jazykov a hodnôt. Sme začali vlastne tento projekt pilotovať na niekoľkých školách. Prvotné, čo sme vytvorili, bola metodika. Metodika, ako pracovať s audionahrávkami a e-bookmi, ako príbeh cez počutie navnímať aj potom v písanom texte, ako vytvárať k tomuto obrazy. Hej? Čiže taký nejaký ucelený spôsob podnecovania rozvoja jazykov. Čo je úplne úžasné na celom tom, je to, že sa to pretavilo práve nielen do práce s príbehom so zameraním na tú emocionálnu stránku, ale že sa to odrazilo alebo pretavilo aj na to, ako pracovať na hodinách s vyučovaním materinského jazyka, ale aj cudzích jazykov.
Do tvorby prekladov sme sa rozhodli zapojiť žiakov stredných škôl, ktorí v rámci hodín a vo svojom voľnom čase príbehy preložili a preklady sme následne zaslali native speakerom a tento výsledok vlastne vidíte tu. Každý e-book má na zadnej strane svoj QR kód, kde si môžete e-book vypočuť v audiopodobe. Na to, aby sme to mohli spustiť, tak prvotne sme vytvorili takúto metodiku, metodickú príručku, ktorá má v sebe základy, prečo to chceme tak robiť, hej, že za tým stojí taká myšlienka, že keď sa veľakrát pracuje s deťmi, ktorým sa nechce čítať, ktorí aj v prvom ročníku majú odpor k čítaniu, tak je úplne najprirodzenejšie tým deťom prečítavať. A to je to audio, ktoré my máme v príbehoch. No a to bola taká tá základná myšlienka a samozrejme, že je to tam spomenuté aj v inom kontexte, a to v kontexte samotnej reformy školstva, ktorá dnes prináša inovatívne prístupy práve aj v tom, aby sa rozvíjala tá čitateľská gramotnosť a schopnosti učiť sa jazyky. No a viac ako polovička metodiky je ale tá praktická časť, ktorá ukazuje, ako sa s tým dá pracovať, že na čo všetko tie audio nahrávky slúžia, tie skutočné príbehy, ktoré sú v audio podobe a potom sú v písanom texte, ako sa to dá prepojiť, ako sa dajú deti do toho namotivovať a ako tie deti potom, alebo tí žiaci majú väčšiu chuť navnímávať ten jazyk. Čo je veľmi podstatné a dôležité povedať, že už máme naozaj za sebou to pilotné overovanie v 14 a viac školách, pretože najprv ich bolo 14, potom sa pridali ďalší, ktorí si to chceli vyskúšať. A teda učili alebo používali tie audio príbehy v triede so žiakmi, buď na vyučovanie slovenského jazyka, čo máme k tomu potom aj e-book v slovenskom jazyku, potom buď na vyučovanie anglického jazyka, druhá možnosť, čo bolo druhé najčastejšie využitie tých audionahrávok a e-bookov. Potom máme e-book aj na vyučovanie španielského jazyka a na vyučovanie ukrajinčiny alebo ukrajinského jazyka. Prv, ako teda sa pustili učitelia do samotného pilotovania v triedách, teda do tej práce podľa metodiky. Bolo vzdelávanie učiteľov, učitelia sa zúčastnili takej šnúry vzdelávacej, kde prakticky sme im vysvetľovali, ako to robiť, prečo to robiť, akým spôsobom k tomu pristupovať, čo sa vôbec skrýva za vnímavosťou. V tej poslednej fáze, keď už sa končilo vzdelávacie kolo, tak začali tieto veci aplikovať priamo v triedách. Do projektu s Edumom sme sa zapojili na základe predchádzajúcej spolupráce, kedy sme boli oslovení ako škola, či sme ochotní preložiť nejaké e-booky do anglického a španielského jazyka. My sme sa toho chytili a teda príklady do anglického a do španielského jazyka sme posunuli teda našim žiakom, ktorí naozaj ako veľmi iniciatívne sa rozdelili a vybrali si tie jednotlivé e-booky a teda urobili pekné preklady. A v angličtine tú úroveň B1, B2, ale dokonca C1 žiaci majú. Ale so španielčinou pracujeme ako s druhým cudzím jazykom, čiže ideme úplne od úrovne A1 a tí najšikovnejší končia úrovňou B1 alebo B2. Takže do prekladov sa zapojili hlavne žiaci 4. a 5. ročníka, ktorí už majú akutú úroveň. Naši žiaci sa veľmi radi a ochotne zapájajú do takýchto dobrovoľníckych činností a mysleli sme si po ukončení tohto projektu, že vlastne týmto zhaslo. Ale tento školský rok sme boli opäť oslovení s tým, že chceme si vyskúšať, ako storytelling môže pomôcť žiakom na hodinách cudzieho jazyka. Po rozhovore s kolegyňou, s ktorou som bola zapojená aj v predchádzajúcom projekte, sme sa rozhodli, že pôjdeme do toho, pretože sme chceli zlepšiť možno komunikačné a posluchové zručnosti našich žiakov, takisto zistiť, ako storytelling alebo príbehy reálnych a skutočných ľudí môžu
pomôcť zatraktívniť vyučovací proces, takisto podporiť ich kritické myslenie a zistiť, aké názory majú žiaci na rôzne problémy, ktoré sa dejú v tejto spoločnosti, čo sa týka marginalizovaných skupín, šikány, ľudí zo znevýhodneného prostredia. Ako náhle som sa dostala k bukom, tak ja som si to všetko vypočula v prvom rade. A ja som teraz nevedela rýchlo vybrať, ktorý príbeh, lebo všetky sa mi zdali strašne úžasné. Čiže siedmaci urobili diabetes a taktiež urobili dyslexiu u Anešky. Osmaci a deviataci urobili dyslexiu a zároveň urobili aj Hindu zo Sýrie, ktorá utekala pred vojnou. Takže my sme toho mali naozaj viacej. Práca s e-bookmi nám priniesla teda do vyučovacieho procesu určite niečo nové, s čím decka sa bežne nestretávajú naši žiaci. Väčšinou sú to iba také strohé informácie, ktoré sú im podávané, fakty alebo pojmy, ktoré sa teda musia naučiť. No a toto bola práca úplne s inými skúsenostiami, vlastne s ich emóciami, s ich pocitmi, ale nie len so svojimi pocitmi, ale vlastne stávali sa do roli tých postav, ktoré v tom príbehu vystupovali. Veľmi ich zasiahla emócia smútku z tých príbehov, to bol taký pre nich také prekvapenie, lebo väčšinou sa snažíme deti motivovať pozitívnymi vecami, takže bola to pre nich zmena. Ale veľmi príjemná zmena, lebo dokázali oni si to spojiť aj so svojimi zážitkami a svojim chápaním života a premieniť si to do svojho príbehu životného. Toto je pre nich stret s inou sociálnou skupinou. Oni sú taká nejaká jedna sociálna skupina, možno dve, tri, ale veľmi spriaznené. A vlastne zrazu ja ako učiteľ mám šancu predstavať pre nich ten iný svet. Ako keby im tak upotvoriť tie dvere, bez toho, že by som ich presviečala. Úloha toho učiteľa bola hlavne tak sprevádzať tie deti a postupne sa oni otvorili a dokázali rozhovor, dialog viesť medzi sebou úplne bez toho, aby som do toho nejakým spôsobom zasahovala. A niektoré tie dialógy, tie rozhovory trvali aj dlhú dobu, že bolo to vlastne jeden sa opýtal, druhý doplnil, tretí doplnil nejakú ďalšiu svoju skúsenosť a dokázali na to vlastne reagovať, dokázali sa na toho človeka obrátiť, dopytovať sa nejakých ďalších otázok a podobne. Pracovali sme s e-bookmi v angličtine. A tie e-booky boli veľmi náročné, čo sa týka úrovne angličtiny pre naše deti. Takže to, čo sme robili, naučili sme ich vlastne pracovať s kľúčovými slovami a oni zjednodušovali tie príbehy, aby potom sme ich mohli použiť aj pre tie mladšie ročníky. Takže deviataci v podstate zjednodušovali tie príbehy pre tých siedmakov. Potom sme robili otázky a odpovede, taktiež nedokončené vety. No ja som to proste pripravila, že nesmiem sa ja rozplakať nad ich reakciami. Akože to doslova niekedy k takej nálade, keď som, tak ma to až rozosmutní, že koľko proste človek sa snaží a nakoniec niekto povie, ale zase tí blbí témy, nejakí utečenci, koho to zaujíma, pani učiteľka. Ono je dobré, že keď aj takúto negatívnu reakciu povedia, tak že im stále opakujem tie dve veci, na ktoré nefungujú. Že aha, vidíte maturovať, chcete zmaturovať, potrebujete robiť posluchy veľa, proste s textom, práca, anglickým, hej, že, lebo na maturite je súčasť toho, hej, že posluch, takže to bolo výborné, že to bolo takto. Ja som si pripravila pre nich také otázky, aké bývajú na maturite, v takej krajiny, alebo koľkokrát sa pokúsila hint odísť, na koľkokrát sa jej to podarilo. Otázky kvázi simulujúce maturitu písomnú. A keďže to takto mali tam to odôvodnené, hej, že počúvame to, lebo aj je to s tým, tak potom už, keď ten príbeh zrazu počuli, boli ochotní priznať, že no toto bolo oveľa lepšie ako tie maturitné nahrávky, čo sú oficiálne, hej. Je to angličtina, aj tá hodnota, aj si to tak mohli proste oni uvedomiť, že okej, že to, bolo to dobré, takže tak. Tie role, ktoré vlastne dostali a mali si ich precítiť a vnímať na základe toho príbehu, tak som očakávala, že to bude pre nich také ťažké sa vyjadriť, ale nakoniec to zvládli úplne bravúrne a naozaj tým, že sa dopĺňali, tak ma prekvapili a tým, že teda naozaj boli vnímaví voči sebe, že sa počúvali, neskákali si do reči, nepotrebovali niekoho vysmiať za nejaký názor, tak to ma na tých mojich žiakov tak prekvapilo, keďže ich poznám z iného uhla a toto malo na nich teda naozaj taký dobrý dopad. Keď aj vznikol nejaký konflikt, čo sa týka názoru, tak si to vedeli pekne vydiskutovať. Nebolo to také hašterivé, urážajúce, ale také pokojné atmosféry. Nie je absolútne žiadny problém urobiť to či na občianskej alebo na jazyku. Dá sa to napasovať vlastne na učebné osnovy, pretože napríklad v 7. ročníku sme mali should a shouldn't, to znamená, že mal by si, nemal by si. A takisto sme tam mali zdravotné problémy, takže tam sme robili príbeh diabetes. Takisto napríklad v 8. ročníku
tam je extrémizmus a tieto záležitosti, takže tam sme robili tieto príbehy, ktoré boli v rámci Hindu, ktorá utekala zo Sýrie. A snažili sme sa, aby tie deti sa tak citlivili pre tú situáciu, pretože častokrát na tých utečencov sú všelijaké narážky, aj oni mali rôzne predsudky, takže sme sa snažili, aby tých predsudkov trošku upustili, aby porozmýšľali nad tým. Ten emočný moment pre mňa, ako pre učiteľa, bolo pozorovanie tých žiakov, keď som videla tie reakcie. Viete, lebo pracujete s tínedžermi, ktorým je stále všetko smiešné, ha, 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 hi, hi, na všetkom. Keď sa ich spýtate, čo je také smiešné, nikdy nie je nič smiešné, áno, nikdy vám nič nepovedia. Zrazu už nebol ten ha, ha. A videla som na tých tvárach to uvedomenie, keď začali naozaj že rozmýšľať o tom, čo bolo povedané. Keď som videla, že sa začínajú ako vcítiť do toho príbehu, rozmýšľať, že pre Boha, že sú ľudia, ktorí nemajú taký život, ako máme my, hej, že sú príbeh ľudí rôzne. To bolo môjim cieľom, aby tie deti videli aj tú odvrátenú stranu života, že že sú na svete rôzni ľudia a hlavne to, že aby dokázali sa vcítiť do kože toho druhého. Veľakrát žiaci majú problém sa vyjadriť, ale keď im pomôžete nejakým obrazom, tak sú veľmi vnímaví a veľmi citlivo reagujú na mnohé situácie, ktoré sú cez príbeh ponúknuté. Aj pre učiteľa je to ľahšie, že vlastne tú dynamiku hodiny dáva. Počúvajú, zastavíme, porozprávame čo, ako by to oni riešili, čo by... Takže tá dynamika hodiny tam určite je. E-booky som použila všetky, čo nám boli teraz v tomto programe ponúknuté. Priebežne som púšťala a počúvali žiaci na hodinách. No najviac ich zaujala Aneška, ktorá bola šikanovaná. Oni by to najradšej s videom, aby videli toho človeka, ako vyzerá. Najviac sa požadovali za tým. Chceme s pani riaditeľkou presadiť aj ten romský jazyk, aby bol používaný v našich školách. Viete, tie decka nie všetkému rozumejú, čo je v slovenskom jazyku, takže boli by sme radi, keby aj ten romský jazyk sa ku nám dostal. Aj v mojom prípade to bolo veľmi podobne. Viac majú tie naše deti rady, keď vidia aj ten obraz, aj ten zvuk, ale zase na druhej strane to bolo také ozvláštnenie a vraveli, že sa im to veľmi páčilo a už sa vypytovali, že kedy znova budeme niečo také robiť, pretože tak ako sa mi to potvrdilo už veľakrát, keď je do tej výučby alebo do tých aktivít, ktoré so žiakmi vlastne robíme, vložená tá emócia, tak niekedy mám pocit, že môžeme robiť čokoľvek a tie deti, keď je tam naozaj tá silná emócia, tak si ich dostaneme na tú svoju stranu a môžeme s nimi robiť čokoľvek. Ja som pracovala konkrétne s tým Robertom a my sme používali aj tlačenú, vlastne printovú formu tohto príbehu, kde žiaci načúvali, ale zároveň aj sledovali text. Chcela som docieliť tým, aby vlastne neboli rušení okolitými takýmito vplyvmi. A tým, že oni sledovali text, načúvali, o to ako keby dvakrát viac vnímali ten zmysel toho všetkého, aby viac aj skôr pochopili. Ešte predtým, aby sme tým žiakom vlastne tak trošku motivovali, aby sa vlastne donútili vlastne aj čítať, tak sme ich trošku tak ako keby zaviedli a povedali sme, že skúste skontrolovať, či nerozpráva v printovej forme niečo iné, ako rozpráva v audio. Tak oni naozaj sa snažili a dávali pozor, riadok po riadku, či sa náhodou niekde nesekol Robert. Určite sa to dá zaimplementovať do vyučovacieho procesu, pretože osobný príbeh je podľa mňa stále osobný príbeh. A to, že žiaci si vypočujú nejaký príbeh niekoho, ktorý prekonal nejaké problémy a ťažkosti, ktoré mu život do cesty postavil a dosiahli a splnili sa im sny, pomôže to ďalším žiakom, ktorí možno trpia podobnými problémami, aby sa tiež nevzdali a bojovali ďalej. Takisto podľa mňa možno, že sa rozhodnú žiaci, že áno, chcem pracovať s takýmito ľuďmi, že rozhodnú sa profesionálne pracovať či už s marginalizovanými občanmi, alebo chcú sa stať učiteľom. Možno, že v budúcnosti napíšu nejaký pozitívny blog o imigrantoch, alebo budú bojovať za svoje dieťa, aby k nemu učitelia individuálne pristupovali. Ja si myslím, že to má veľký zmysel, pretože o to vlastne nám ide. Aby sme ich motivovali, inšpirovali, aby sa zamýšľali nad svetom okolo seba.
Pre naše deti to bolo veľmi zaujímavé a mne napríklad jedna deviatačka povedala, že ona ani netušila, že my nejakých úspešných Rómov na Slovensku máme. Čiže to bol taký prvý moment alebo aha efekt, ktorý sa vlastne potom ešte posúval tým, že oni sami mali niečo vyhľadávať a naozaj priniesli mnoho zaujímavých mien, nielen Rytmusa, ktorý ako všeobecne známy, ale ja neviem, prvú rómsku spisovateľku alebo prvého lekára rómskeho pôvodu, ktorý bol dokonca nominovaný na Nobelovú cenu, tak tie deti boli zrazu konfrontované s tým, že to, čo my tu vidíme v našom meste v osade, to nie je celý svet, že on nie je ohraničený a že my máme veľa šikovných ľudí aj spomedzi týchto našich Rómov, ktorí, ak chcú, môžu veľa dosiahnuť. Dokonca preskočiť takých tých ako bežných ľudí, hej, nás, keď to pomenujem, takže z tej bielej komunity. Učiteľstvo je poslanie. Ak toto poslanie máme my naplňať dôsledne a dobre, tak je našou prioritou alebo prvoradou úlohou z nich vychovať dobrých ľudí, ktorí budú s rešpektom pristupovať ku ľuďom okolo seba, aj ku sebe samým. A myslím si, že práve tento projekt je tou cestou. Čo sa týka očakávaní, ktoré som mala od tohto projektu, naplnili sa, ba priam prečilo to moje očakávania. Tým, že tie decka boli otvorené, fantastické. Spätná väzba od nich je úžasná v tom smere, že chcú to ďalej. Pri komunikácii s pani riaditeľkou je snaha pokračovať ďalej v tomto a rozšíriť to na iné predmety, pretože tí, ktorí učitelia chcú tvoriť, dostali do ruky od Edumy nástroj, ktorý bol perfektne spracovaný v tom, že mala som sa o čo oprieť a tá hodina, to plánovanie tej hodiny bolo veľmi jednoduché pre mňa. Bolo to pre mňa ako tu máš materiál do ruky a už si len vyskladaj a tvor. Buďme slobodní učitelia a nedržme sa stále tak úzko prso len toho, čo nám je nejakým spôsobom napísané a nadiktované, pretože určite trošku pri takých slobodnejších, voľnejších aktivitách dosiahneme ten cieľ oveľa príjemnejšie a priateľnejšie pre deti. Ak chceme niekoho otvoriť, potrebuje používať všetky zmysly. Čiže my potrebujeme počuť, vidieť a pochopiť. A pochopiť nielen rozumom, ale aj srdcom. Čiže to sú nejaké také základy vôbec slušnej komunikácie. Takže tak, ako moja kolegyňa spomínala, u detí to malo úspech. Oni boli spokojné, vytvoril sa pre nich taký ďalší priestor. A keď to beriem ako nástroj, ktorý by normálne bežne v škole sa mohol používať, tak to bolo presne to, že každé dieťa má iný učebný štýl. Čiže každé si vybralo to, čo mohlo použiť tak, aby ten celok a to pochopenie bolo dosiahnuté. Čiže išlo o to, aby ten, kto má lepšiu sluchovú pamäť, počúval. Ten, kto má lepšiu vizuálnu pamäť, videl. To sa má robiť na všetkých predmetoch. Takže to je moja taká message na konci, že to všetci a vždy to máme robiť. A toto tu už bolo krásne pri tom projekte pripravené. Keď mi pani učiteľka povedala, že budeme mať storytelling, tak som si povedala, že to bude niečo po anglické, že ma to vôbec nebude zaujímať, že to bude nuda a proste sa budem celý čas iba ležať na lavici. Ale keď sme začali robiť všelijaké aktivity a tak, tak ma to začalo tak naplňovať a začala som si meniť v hlave aj názory a bolo zábavné sa pozerať aj na mojich spolužiakov, aké majú názory a tak. Aktivity boli super, aj by som si to veľmi veľakrát zopakovala. Moji spolužiaci mali niektorí aj také hnusnejšie názory ako na Rómov alebo tak. Tak som bola taká, že snažila som sa aj protiargumentovať alebo tak, ale proste som aj počúvala, že niečo z toho bolo aj pravda, ale podľa mňa sa podľa toho všetci poučili z toho príbehu. Mám aj iné názory okolo toho a že keď niekto povie napríklad niečo, tak viem aj povedať, že to nie je pravda. Robili sme rôzne aktivity, napríklad môžem povedať, že divadlo, hľadali sme emócie v tom príbehu, aj sme dostali papiere, aj sme si to prečítali. Dvakrát sme si pustili tú nahrávku po anglicky, sme si to pozreli, takže sme ešte po anglicky pracovali. Za mňa nuda tam nebola. Nebola. Počúvali sme príbeh o hľadom toho Roberta, že sa stal redaktorom. Róm sa dostal až tak ďaleko, že už že nemohol tak, aby prežíval to, čo my prežívame teraz, že niektorí si myslia, že na to nemajú. Jeho príbeh mi dodal odvahu, ukázal mi všetko pri všetkom, čo som chcel vidieť. Chcel by som dosiahnuť ten vodičský preukaz, aby som mal tým ľahšie pri všetkom. Chcel by som si takým šoférom.
Najprv sme počúvali príbehy, potom sme sa presunuli do inej triedy, dali sme kartičky na zemi a potom sme vyťahali kartičky. Počúvali sme príbeh o Robertovi. Ten príbeh ma zaujímal preto, lebo ten človek bol Róm. Chcela by som byť učiteľkou na základnej škole. Chcela by som učiť matematiku. Myslím si, že určite môže sa mi to splniť, keď preto niečo spravím. Tak keď sme pracovali s kartami, tak som si vyťahla kartu slzu a v tej slze bolo dievča. Vyťahla som ju preto, lebo sa tak úzko aj cítim. Lebo v minulosti sa mi niečo stalo. Spolužiaci tiež ťahali karty. Áno, prekvapilo ma jeden. Si vyťahol dve prstenie a povedal, že je zaľúbený a že sa cíti aj milovaný. To ma prekvapilo. Dotýkalo sa ma to osobne. Spolužiaci respektujú náš vzťah. E-booky sme používali na hodine angličtiny, mali sme dvojhodinovku angličtiny v ten deň a teda využili sme tú príležitosť na to, aby sme teda mali príbeh ohľadom Anešky, ktorá trpela poruchou učenia, konkrétne dyslexiou, a myslím si, že veľmi málo sa o tom hovorí, takže preto som bola veľmi rada, že teda sme sa aj my niečo dozvedeli nové o týchto daných poruchách, aby sme teda mohli byť pomocou pre tých ľudí, ktorí teda tými poruchami trpia. Ja vždy rada využívam takéto aktivity, kde môžem rozprávať v anglickom jazyku, pretože mňa to veľmi naplňa celkovo rozprávanie v cudzích jazykoch. Čiže ja si myslím, že aj to pomohlo precvičiť moju angličtinu na takej úrovni, ako diskutovať aj o takých vážnych témach, ale zároveň aj pomohlo nám to upevniť náš ako triedny kolektív. A práve takéto aktivity nám pomáhajú ešte viac možno aj spoznať samých seba a taktiež aj možno, ak nemám s niektorými spolužiakmi šancu sa stretávať možno tak často po škole, aspoň sa takto s nimi porozprávať aj o takýchto vážnych, náročných témach. Takto sa ten jazyk najlepšie precvičí, takou bežnou komunikáciou, ani nie tak poučkami, cvičeniami z učebníc, ale hlavne takou formou, že rozprávať veľa, a tak si to ten človek najviac precvičí. Určite by som uvítala takéto hodiny častejšie, pretože si myslím, že existuje veľa tém, ktoré sú najmä na Slovensku tabu a o ktorých sa veľa nerozpráva a malo by sa. Napríklad aj o duševnom zdraví, o xenofóbii. A myslím si, že práve takouto formou a takýmito učebnými blokmi môžeme búrať predsudky, môžeme diskutovať o náročných témach a možno aj zdieľať svoje vlastné skúsenosti. Čiže aspoň raz do mesiaca by som určite privítala tieto hodiny. Určite by som chcela, aby takéto hodiny bývali častejšie, keďže tieto príbehy, tieto aktivity boli veľmi zaujímavé. A myslím si, že celkovo pre študentov tento spôsob výučby je celkom atraktívny. A ako často by som chcela, nemožno dvakrát za mesiac, aspoň aby sme samozrejme nebrali z vyučovacích hodín potrebných na zakrytie všetkého, čo treba prebrať, ale určite častejšie. A možno nie iba na hodinách nejaké angličtiny, ale aj občianskej náuky napríklad. Určite by som chcela takéto hodiny častejšie, pretože hlavne je to dobre pre triedu, podľa mňa, že vlastne spolu akoby rozprávame o svojich emóciách a preberáme príbeh, naše názory a môžeme takto komunikovať. A taktiež, keď preberáme nejakú gramatickú vec pri tom príbehu, tak je veľmi dobré, ak máme k tomu nejaký ten príbeh, keďže na základe toho príbehu si vieme odvodiť aj to, o čom sme sa učili. Táto hodina bola veľmi odlišná, bola zaujímavá a dosť veľa sme sa naučili vďaka tomu, že bolo to inou formou ako zvyčajne. Mohli sme jednoduchšie pracovať s tým textom, lebo na hodinách je to tak zhurta všetko naraz a tu nás sme mali jeden text na viacej hodín, tým pádom sme sa lepšie mohli zapozerať a porozumieť tomu textu. Slúžilo to veľmi dobre jazykovo a aj morálne. Ja som sa osobne tak inak z iného pohľadu pozeral na tých utečencov. Moje myšlenky na tú hodinu boli, že šikanovaniu by sme mali venovať viacej pozornosti, lebo sa to v tejto dobe veľakrát stane. Tí, ktorí sú šikanovaní, o tom moc nerozprávajú. Boli to dosť dobré hodiny a aj poučné. Priala by som si, že by takéto hodiny by boli celý rok. Chcel by som takéto hodiny mať častejšie, nie že
raz za mesiac, ale dva razy do týždňa, alebo aj trikrát do týždňa, že by viacej sa o tom rozprávalo, že by sa vedelo, čo sa deje. Chcel by som, aby sa vyučovali rôzne tie choroby, ako, no, postihnutia Downov syndrom, že ako to ľudia prežívajú, tí, čo majú to postihnutie, alebo dyslexia, alebo nejaké takéto postihnutia. Príbeh sme len počúvali a na základe toho sa nás pani učiteľka pýtala na otázky. Na e-bookách bolo by lepšie urobiť aj, že by videli pre hluchonemých ľudí, aby videli obraz. A že by bol ten pre hluchonemých človek, ktorý by im ukazoval mimik. Keď som počula príbeh, myslela som si, že to je len nejaký, akože nielen nejaký príbeh. Ale jak som počúvala ďalej, tak všimla som si, že to je o šikane. Bolo to trošku aj také smutné. Myslím si, že mohli byť takéto hodiny aj na iných predmetoch. Lepšie by bolo, keby to bolo s obrazom, aby sme ju videli a že obrázky, ako tam bola šikanovaná a takto. Pri tom príbehu som sa vedel vžiť do tej hlavnej postavy, pretože viem si predstaviť, aké to je, lebo som videl na ostatných, aké to je. A mal som z toho pocity aj také pozitívne, aj negatívne, pretože je to len ľudská bytosť a nezaslúži si šikanu kvôli farbe pleti. U nás v triede boli prípady šikany a myslím si, že po tom príbehu, keď si to vypočuli tí šikanátori, tak si uvedomili, že aké to je byť šikanovaný, tak s tým aj prestali. Dali sme sa do 4 rôznych skupín a moja skupina, mali sme jej príbeh zhudobňovať. Prv sme našli pesničku, ktorá bola podobná k jej príbehu a po škole sme sa stretli, zobrali sme si hudobné nástroje a sme ju nahrali spolu. Myslím si, že naša pesnička dobre vyjadrovala, že šikana není dobrá. Myslím si, že by sme mohli mať také hodiny častejšie, lebo sú zabavné. Čo je veľmi zaujímavé, alebo čo je veľmi podstatné spomenúť, že každá tá škola, alebo dá sa povedať, že sme tam mali v tej zbierke škôl rôzne typy. Od základných škôl, kde boli deti z rôznych sociálnych vrstiev a treba aj deti z detských domov, až po školy, kde mali čisto jednu vzorku možno aj nadaných žiakov. Boli to žiaci, ktorí boli z východu, stredu aj zo západu Slovenska, čiže tá škála bola veľmi široká a okolo toho nielenže pracovali s príbehmi, ale vznikali aj nové príbehy tých tried, že jednak príbehy okolo toho, ako s tým jazykom tí učitelia zrazu zistili, že sa dá naozaj pracovať inak. Potom príbehy o tom, že ako tie deti našli k sebe cestu, ako našli poznanie samých seba, ale aj tých svojich spolužiakov. No a pre mňa bolo obohacujúce, alebo pre nás bolo obohacujúce vidieť tie úplné výstupy a závery v podobe prezentácií, kde nám učitelia odprezentovali to, čo sa v triedach dialo, doložili to fotografiami, ale hlavne aj tými spätnými väzbami od žiakov. No a celkom na konci ešte sme dostali od nich aj reflexné správy, kde sa hovorí tiež o tom, že skutočne má to zmysel, má to význam a prinieslo to určitý posun. V rámci projektu sme boli aj zvedaví, že ako sa s príbehmi na školách pracuje a čo to vôbec dáva samotným žiakom alebo aj učiteľom, ktorí s príbehmi pracujú. A tak sme vlastne už od pilotáže začali mapovať to, že ako to oni sami vnímajú. Jednak sme sa pýtali učiteľov a jednak žiakov, čo si o tom myslia, čo si z toho zobrali. A v podstate tak tie hlavné ciele, čo nás zaujímalo, bolo, že jednak či ich to baví, či ich to motivuje učiť sa dané predmety, či už jazykové, alebo nejaké humanitne zamerané predmety, alebo akékoľvek ďalšie, kde sa s tými príbehmi pracovalo. A okrem toho vlastne to ďalšie, čo sme skúmali, bolo, že či to nejakým spôsobom rozšírilo aj ich jazykové zručnosti a potom taktiež také tie spoločenské zodpovednosti alebo zručnosti, ako je
kritické uvažovanie, alebo už len samotná diskusia, či to podnecuje to, že tie deti uvažujú o témach, či vôbec majú chuť sa ku ním vyjadriť, aké tie témy sú, čo ich vlastne zaujíma a podobne. Takže jednak sme sa rozprávali v hĺbkových kvalitatívnych rozhovoroch a potom sme vlastne využívali aj online dotazníky, ktoré vyplňali učitelia a žiaci, alebo len žiaci po skončení tej práce s príbehmi. To, čo sa nám podarilo zistiť, je, že približne 3/4 žiakov na tú prácu s príbehmi a prácu s kartami reagovalo veľmi dobre. Sami teda sa vyjadrili, že ich to bavilo, a keď sme sa ďalej pýtali, že čo im to samotné prinieslo, boli to hlavne veci toho typu, že im to pomohlo sa rozhovoriť, že sa často vyjadrili aj žiaci, ktorí inak zostávajú ticho, a takisto vlastne im to pomohlo sa rozhovoriť o témach, o ktorých sa možno hovorí aj ťažšie, lebo napríklad jeden z príbehov, ktorý sme využívali pri pilotáži, kedy sme overovali prácu s príbehom matky šikanovaného dieťaťa, tak to bola práve taká téma, o ktorej možno je ťažké vôbec ju nejako otvoriť, a práve možno emočné karty alebo aj ďalšie tieto sprievodné aktivity, ktoré vieme využiť v rámci storytellingu, tak tomu veľmi pomáhajú. No, takže jednak to bolo už len to vytvorenie takej zdielnej atmosféry, a potom v podstate medzi tými deťmi vzniká vlastne taká tá podporná atmosféra, viac sa spoznávajú, vzniká tam lepšia dôvera medzi nimi. V rámci pilotáže sa nám zapojilo 5 škôl s približne 120 žiakmi, a potom vlastne v druhom kroku sa zapojilo ďalších 13 škôl so 440 žiakmi, ktoré vyplňali online dotazník o tom, že čo im vlastne práca s príbehmi priniesla, ako to vnímali. A možno to najdôležitejšie, čo si my z toho odnášame, je, čo sú to ten najväčší prínos. Jednak ako prínosnú aktivitu to vnímali asi 3 zo 4 žiakov, a veľmi podobne hodnotili aj to, že táto aktivita ich bavila a obohatila vlastne ten daný predmet, na ktorom sa príbehy používali. No a čo sa týka takých ďalších zručností, zaujímalo nás jednak, či na jazykových predmetoch rozvíjali jazykové zručnosti, a samozrejme vďaka tým príbehom určite to podporilo to, že ako tie deti rozvíjali jazyk v interakcii, ako vlastne sa rozprávali o daných témach, a takisto to vlastne im to prináša aj takú novú slovnú zásobu, a často vlastne z takého toho iného jazyka, nakoľko vlastne tie príbehy sú autentické, takže aj to vyjadrovanie nie je také učebnicové, ale je to ten hovorový bežný jazyk, takže v tomto to bolo možno trošku iné, keď si to porovnáme s príbehmi, ktoré možno, že majú bežne v učebniciach a podobne. A čo sa týka ďalších zručností, nás zaujímali aj také tie spoločenské kompetencie, to, ako dokážu vôbec diskutovať, to, ako majú chuť diskutovať, a ako dokážu kriticky myslieť a uvažovať nad tým, že to, čo si myslí možno ich trieda alebo kamaráti v nejakej partii, tak vedia trošku inak sa na to pozrieť a tvoriť si ten vlastný názor. Takže toto boli možno také najdôležitejšie veci, ktoré uviedlo najviac opýtaných žiakov. Tak máme e-booky, máme audionahrávky, máme digitalizáciu, alebo cez QR kód si to niekde dokážu načítať, dokážu sa lepšie učiť jazyky. A je to tá myšlienka, ale celá tá realizácia je už potom na týme. A ešte je to overenie v praxi, je vždy také, že ja tak trpnem pri tom, že či som mala dobrý cíťak, či tam tá dobrá myšlienka naozaj bola zachovaná. A vždy sa poteším, keď sa potom pýtam Veroniky, že Veronika, ako to teda dopadlo, ako sa nám to ukázalo v praxi. Keď vidím, že to dopadlo dobre, tak si môžem povedať, výborne, môžeme ísť ďalej.